Vážení priatelia, vítam vás pri novom reťazci s názvom Iskra pravdy, kde sa budem snažiť približiť vám moje postoje k smerovaniu spoločnosti, a to predovšetkým k príčinám a zákonitým riešeniam. A tiež vám vysvetlím, prečo spoločnosť zákonite smeruje k socializmu. Budem sa snažiť hovoriť ľudskou rečou, polopatisticky a pevne verím, že vám poskytnem také postoje a také pohľady, nad ktorými ste sa možno ani nemali čas zamyslieť, alebo sú to také názory, ku ktorým ste sa možno nemali ako dostať, alebo jednoducho vo viere týchto spoločenských, častokrát umelo vytvorených zvád a svárov, ale aj nastavených pravidiel, ktoré niekto považuje za normálne, ale v podstate normálne nie sú a raz sa z nich budeme smiať, že ako sme tu fungovali. Tak tomuto sa budem venovať v tomto reťazci. Pevne verím, že na vás nebude hovoriť žiadna ideologická brožúrka, ktorá na vás vysype heslá a hlášky a poučky. Budem sa snažiť hovoriť zrozumiteľným ľudským jazykom. A taktiež musím zdôrazniť, že moja cesta vôbec nie je cestou nejakej zlosti, nenávisti, urážok. Osobne tohoto mám, ani nie, že spoločnosti to je fajn celkom, ale skôr na tých sociálnych sieťach mám toho už trošku plné zuby a nemienim takúto energiu živiť a nemyslím si, že spoločnosť by sa mala takto správať k sebe. Preto si myslím, že možno aj nastavím nejaký, nie že štandard, ale chcem ísť s príkladom, ako si myslím, že by asi ľudia mohli spolu komunikovať. Aj v prípade, že nesúhlasia, v prípade, že sú iní, že majú iné záujmy, zámery, to je úplne v poriadku. Nebudete tu počuť ani, kto je aký hlupák, kto je debil, kto je dezolát, ale namiesto toho sa vám pokúsim ponúknuť svoje zamyslenie nad podstatou a trošku vám možno otvoriť nejaké nové pohľady. Tém tu bude mnoho, napokon niektoré relácie už boli vydané vo forme videa, len rozhodol som sa spraviť to predsa len ako zvukový podcast, nakoľko aj tak neviem, či vás baví sa na mňa pozerať alebo nie, ale je to hlavne trošku technicky jednoduchšie, keď mám len ten mikrofón a nemusím ešte aj so svetlom a s telefónom a potom to spolu strihať. Takže verím, že to bude prínosné a možno ja budem mať menej tej roboty a možno nahrám viac materiálu, pretože hlavne tie slova sú dôležité. Budem sa venovať aj takým názorom, ktoré ja alebo aj vy ste už možno 1000-krát počuli a na prvý pohľad majú svoju logiku a svoju pravdu, ale častokrát to je len pretože sa tie názory pozerajú cez kľúčovú dierku na nejaký jav a nepozerajú sa povedzme z vrchola hory, kde vidia aj celé to okolo toho, na čo sa pozerajú. Prečo som si zvolil názov Iskra pravdy? No, hlavne kvôli tomu, že sú to názory, ktoré sú podľa mňa dosť podstatné a zásadné, ale napriek tomu sa v spoločnosti objavujú veľmi málo. Ľudia sa častokrát priklonia okamžite na tú stranu, na hentú stranu a hneď sú v nejakom spore, namiesto toho, aby možno sa nejak hlbšie zamysleli nad podstatou tej veci. Takže hlavne kvôli tomu, že nechcem sa tu teraz vydávať za nejakého majiteľa pravdy alebo za jediného vedomého človeka na Slovensku, to určite nie. Ale je to v podstate tak akože do tej tmy, ako ju vnímam, proste hodiť nejakú tú iskričku, z ktorej možno vznikne plameň. No a takisto, kto pozná trošku históriu, tak vie, že Lenin vydával 2 noviny, alebo teda viac novín, ale také najznámejšie boli Iskra a potom Pravda. Takže takto som to spojil. No, možno aj zo pár slov o mne, aby ste vedeli, kto vlastne k vám hovorí. Moje meno je Stanislav Pirošík, dieťa obyčajnej bežnej slovenskej rodiny, aj keď už nie som dávno dieťa, nakoľko mám 38 rokov, ale teda pochádzam z rodiny automechanika, šoféra a zdravotnej sestry. Niekto si myslí, že som synom alebo vnúkom toho krajského predsedu, čo bol v Banskej Bystrici. Častokrát sa mi stáva, že keď príjem do Bystrice, tak niekto a pozdravujte otca, ale nie je to tak, nie som syn žiadneho bývalého funkcionára a možno k týmto myšlenkám socializmu som sa dostal aj práve pretože som vyrastal v rodine bežných pracujúcich ľudí, ktorí sa živili svojou prácou. Hlavne toto zázemie ma k tomu tak naviedlo a to z dôvodu, že tí ľudia si vedeli porovnať, pretože napríklad aj moji rodičia za socializmu neboli nikdy v strane
Nadávali možno na nich tak, ako dneska sa nadáva na politikov, ale až keď prišla tá zmena, tak videli, že aké podstatné veci sa zmenili a čo je zrazu normálne, ale nie je to spravodlivé a tak ďalej. Takže asi takto som sa k tomu nejako dostal. Ja osobne pracujem v oblasti energetiky, okrem toho ma baví gazdovanie, hospodárenie, venujem sa pestovaniu či už obilia alebo ovocia zeleniny, chovám kozy, takže nie som žiadny, ako by niekto povedal, nejaké rozmaznané dieťa, ktoré, bo také sú aj teórie dneska, že komunisti sú nejaké rozmaznané deti, alebo teda keď sú mladí. Myslím si o sebe, že som schopný človek, aj keď určite sú ľudia aj ďaleko schopnejší odo mňa a takisto sú aj ľudia ďaleko neschopnejší odo mňa, čo je úplne v poriadku a bežný jav v živote. Čo ma hlavne motivuje? Mňa osobne v živote je taká predstava, že človek by mal zarobiť prvý milión. Narodíš sa, vystrelí pištol a zarob svoj prvý milión. Hej, ľudia sa tu hodnotia, ten je tak úspešný, má také auto, ten má hen také auto, ten to dosiahol. Nech sa mňa nikto nehnevá, ale ja v tomto vidím plytvanie časom životným. Nie je toto vôbec moja energia, nie je to vôbec môj zámer, moja motivácia, absolútne ma to neženie. Proste nahonobiť čo najviac majetku za život. Skôr ma motivuje spravodlivosť. Motivuje ma, poviem to zase tak rozprávkovo, že dávať svet do poriadku. Hej. Je to trošku nadnesene povedané, ale jednoducho tieto veci ma motivujú. Aby bol na svete spravodlivosť, to ma ženie v živote, nad týmto rozmýšľam. Myslím si, že spoločnosť by nemala byť taká, že každý si hrabe na svojom piesočku a každý sa snaží s tými lakťami získať čo najviac tých hmotných statkov. Myslím si, že každý z nás má nejaké svoje dary, ktorými vie obohatiť tých ostatných. Niekto vie viacej na šport, niekto je viac na umenie, niekto je zase dobrý technik, niekto, proste sú to rôzne, môžem to tu menovať dlho. A na to sme tu, aby sme sa vzájomne obohacovali. Takže takto si ja myslím, že by mala nejako spoločnosť vyzerať. Ja osobne ani toto prečo robím, není preto, že je mi zlé, je mi dobré, alebo ako mi je. To je nepodstatné, ako je konkrétne mne tu v tejto krajine, pretože to, o čom budem rozprávať, to sú cykly zákonité. Nie, je to o tom, ako je v celom svete, kam sa vyvíja spoločnosť a tak ďalej. Hej. Lebo keby som to hodnotil, že podľa toho, ako je mne osobne, konkrétne, ako sa častokrát stáva, keď sa hodnotí nejak socializmus, kapitalizmus, lebo to by potom vyzeralo tak, že dvihnú mi plat, nech žije kapitalizmus, dvihnú ceny, fuj kapitalizmus, zase mi dvihnú plat, nech žije kapitalizmus. Takže vôbec to není o vnímaní systému svojim vlastným žalúdkom, ale je to o zákonitostiach, ktoré sa dejú v spoločnosti a ktoré sa vyvíjajú a budú sa ďalej vyvíjať. Ale o tom už si povieme v nasledujúcich dieloch. Máme pripravené také krátke 10-minútové relácie napríklad o tom, že z čoho pramení moc, že vlastne pokiaľ nič nemáme, nevlastníme svoje hospodárstvo, len ťažko môžeme hovoriť o nejakej demokracii, o niečom rozhodovaní a ostávajú nám v podstate len zástupné témy plus daň, či bude o 2% vyššia alebo nižšia. Budem sa venovať práve vývoju spoločenských systémov a narastaním rozporov z nich, ktoré musia zákonite vyústiť v revolúciu. Budem sa venovať aj tým dvom základným skupinám, tzv. Dezolátom a tzv. Slniečkarom a poviem si, že vlastne prečo si myslím, že nie je vhodné sa vôbec takto trieštiť a prečo si myslím, že obe skupiny sú trošku mimo. Budeme sa venovať aj imperializmu. A tam ide hlavne o to, že pokiaľ tu niekto hodnotí kapitalizmus a socializmus, tak v podstate vždy pozerá len na ten pupok toho kapitalizmu, že aha, kde sú oni a kde sme boli my a kde by sme boli, no neboli, pretože nemôžeme pozerať sa len na krajiny západného kapitalizmu, pretože oni potrebujú ten zvyšok sveta na to, aby boli akože oficiálne bohaté, potrebujú vykorisťovať, potrebujú mať kolónie, potrebujú, aby ich firmy expandovali, ale tomu budem venovať celý diel. A najnovšie tu padla pokuta za billboard komunistickej strany Slovenska.
kde bol vyobrazený kosak s kladivom a s nápisom bez socializmu to nepôjde, čo vám tu mnohokrát verím, že dokážem, že bez socializmu to nepôjde. Takže aj tomuto budem venovať ďalší diel a myslím si, že pokiaľ vás tieto veci zaujímajú, tak sa máte na čo tešiť. Poteším sa takisto vašej spätnej väzbe, môže to byť polemika, môže to byť názor. Budem rád, keď to bude vecné, keď to nebude urážlivé, lebo na takýto rozhovor nemám čas.